Prečo ste sa rozhodli podnikať? Podnikať som sa rozhodla preto, aby som robila niečo, čo ma bude baviť, čo ma bude naplňať a hlavne niečo, čo bude mať zmysel. Nie je nič krajšie, ako keď ma osloví zákazníčka, mamička, ktorá má dcerku so zdravotnými problémami a poďakuje mi, že vlastne naše edukačné hračky mi uľahčili život a pomohli mi sa s dcerkou lepšie pracovať. S akými problémami ste sa stretli pri podnikaní a zároveň čo by uľahčilo vaše podnikanie? Problémy pri podnikaní by som nazvala skôr výzvami a v podstate najväčšou výzvou bolo začať podnikať, nájsť si vhodné materiály, nájsť si tie najlepšie farby, tak aby boli hračky bezpečné, nájsť si tie najlepšie pracovné postupy, čiže som vlastne fungovala systémom pokus-omyl, aby tie hračky, ktoré vyrábame, boli najlepšie pre detičky, najvhodnejšie, najbezpečnejšie, až kým som sa vlastne dopracovala do konečných produktov, ako ich poznáme teraz, hračky v Šikulkove. Keďže som začala podnikať i hneď po materskej dovolenke, najväčším problémom boli finančné prostriedky, ktoré som potrebovala na rozbehnutie celej spoločnosti, na reklamu, na vytvorenie webovej stránky a na výstavy, ktoré by ma vedeli posunúť dopredu. Aké sú vaše podnikateľské ambície, vízie? Mojou podnikateľskou ambíciou je vytvárať kvalitné slovenské edukačné hračky, ktoré pomôžu deťom rozvíjať hravou formou ich schopností. Ďalšou víziou, respektíve cieľom je spolupracovať s odborníkmi, špeciálnymi pedagógmi a rozšíriť moje portfólio o edukačné hračky, ktoré budú špeciálne prispôsobené deťom so zdravotnými problémami.